Som Lukáš Grešo zo stránky tonavody.sk a v tomto návode naďalej budeme pokračovať s prácou s polohou elementov. Kým doteraz sme sa bavili o polohe elementov v úvodzovkách 2D, čiže sme sa pohybovali zľava doprava, tak teraz sa budeme akože v skutočnosti pohybovať v osi Z, čiže sa budú elementy vzdialovať od nás a približovať k nám. Čiže na demonstráciu si použijeme jednoduchý div element. Aby sme si odlišili naše elementy, tak si uvedeme do nich nejaký paragraf s menom. Stačia nám 3. A definujme im nejaké základné rozmery, čiže nech sú široké napríklad 200 pixelov, vysoké 100 pixelov a nech máme aj nejaký border na nich. Čiže dostaneme 3 štvorce pod sebou a aby nám to bolo všetko lepšie jasné, tak si ich poďme najprv pooznačovať, čiže pripíšme im ID. Tento bude dole napríklad sa volať ID stred a tento bude hore. Čiže a posledný je hore. Pripíšme im farby pozadia. Prvý bude napríklad red. Druhý bude modrý a posledný bude zelený. Umiestnime text dovnútra a uvedieme ich do position absolute, aby sa nám zaradili všetky za seba. Keďže sa nám zaradili všetky za seba, tak dominuje ten, ktorý bol posledný, čiže dominuje pre nás hore. Poďme poposúvať jednotlivé naše elementy, ako sme sa už naučili. Top. Left 50 pixelov. A tento nech je 100 a tento nech je 200. Left 100 pixelov. Uvidíme, čo sme dostali. Dostali sme takú trojicu. Tento C si posunieme vyššie, aj B si posunieme vyššie. Čiže keď sú vysoké 100, nech sa prekrývajú 50, tento nech je 100. Nech sa prekrývajú. No a vidíme, že position absolute to zariadilo tak, že vždy dominuje ten, ktorý je neskôr, čiže najprv je element A, neskôr je prekrytý Bčkom a ten je prekrytý Cčkom. Čiže elementy sa nám dostali v úvodzovkách v smere osi Z. Ale čo keď my si nepredstavujeme takéto usporiadanie našich elementov. A vtedy naozaj prichádza s polohovaním elementov v smere osi Z. Na polohovanie v smere osi Z je tu príkaz Z-index a uvedieme číslo, ako ďaleko
má byť na tejto osi Z uvedený. Pričom 0 je v strede a kladná časť je bližšie k nám, záporná je ďalej. Takže nech je dole Z-index, nech je v strede. A tu nám prichádza taká finta, každý programátor používa niečo iné, ja používam fintu stovkovej vrstvy, to znamená, že každý element alebo každú vrstvu odlišujem násobkom stovky, čiže ja mám vrstvy 0, 100 a 200. Čiže povedali sme si, nech tento je na základnej vrstve, tento je 100 bližšie k nám a tento je ako keby o 100 cm bližšie k nám a tento je o 200 cm bližšie k nám. To znamená, že hore bude hore, v strede bude v strede a dole bude dole. Keď to refreshneme, vidíme, že sa naozaj nič nestalo. Ale čo keď chceme polohovať tie elementy? Keby sme dali náš z-index 1, 2 a 3, tak sa nám tak trochu nespratne manipuluje s polohou. Teraz si povedzme, nech element dole prekrie modrý element, čiže sa dostane medzi nich. Čiže dáme mu z-index 150 a vidíme, že červený prekryl modrý. A keď chceme prekryť aj ten posledný, zelený, dáme proste 250 a prekryjeme všetky. A teraz povedzme napríklad tomu zelenému, nech klesne dole, tak môžeme povedať, nech klesne na nulu a elementy sú zradené v opačnom poradí. Keby sme chceli, môžeme sa pohrať s tým, že môžeme elementy usporiadať opačne, čiže minus 200, minus 100 a 0 a dostaneme pôvodné usporiadanie s tým, že element C je ako keby na základnej vrstve a všetky ostatné sú ďalej. Takže Z-index slúži na polohovanie elementov vo vzdialenosti v smere osy k nám. Keby sme odstránili polohy, a elementy sa skutočne prekryjú, tak by sme videli jednotlivú prácu s našimi. Čiže momentálne je 0 tento, čiže tomu dajme mi nech je minus, nech je teraz modrý napríklad 0 a zelený je minus 100 a vidíme, že modrý bude dominovať nad všetkými. Keby sme chceli, nech dominuje napríklad červený, tak povieme, nech dominuje červený a dominuje takým spôsobom, že modrý je v strede, čiže ten je na nulovej, zelený je vzdialený od nej dozadu, ale náš červený je k nám o 100 priblížený. Čiže takýmto spôsobom si môžeme upravovať prácu s vrstvami, ako len chceme. Čiže to je funkcia nášho z-indexu, čiže ako doplnenie, reálne doplnenie práce s polohovaním našich elementov. Keby sme uplatnili, že dva elementy sú na tej istej vrstve, čiže z-index nie je definovaný, to znamená, že z-index je 0 a tu na je definovaný z-index 0, tak pravidlo platí stále rovnaké, čiže element definovaný neskôr, čiže element B dominuje nad elementom A. Čiže modrá bude dominovať v tomto prípade. Takže to je všetko, pohraj sa s tým a uvidíš, že sa ti to zíde, lebo vrstvenie v priestore začína byť veľmi populárne a využíva sa na rôzne kontextové okná, hlavne spojení s nejakým online chatom, vyskakovacími oknami zľava sprava a podobne. Rôzne informačné dynamické okná, ktoré sa zobrazia
pri práci s fotkami, pri práci s formulármi a podobne. Čiže Z-index je veľmi, veľmi, veľmi dôležitá vec a uvedomiť si jeho funkcionalitu je veľmi dôležité a zvoliť si správny layer systém, čiže napríklad stovky, alebo tisícky, alebo desiatky a podobne.